Mohli by sme spolu, urobíme si fotografiu. To si? To kto sem dal to svinstvo? Ježiš, to je krásne. Ako ste to dokázali? To naša Gretka. Čakala. No. Tak nech sa nieko dáte. No tak si nie. Elza, poď dopredu, nech sa je vidieť. Chcete tak krásne, poď, poď. Čo, mami? Ale veď vieš, kde som. No, dobre, dobre. Stela ma vši? Čo? No tak výborne, začneme zajtra ráno o 8.30. Nie, mami. Maďoš. Poď, Gretka. Mami, ja tu musím položiť teraz, lebo sa ideme fotiť. No, tak budeme na...